Tak ideme do lesa, ideme do lesa. Ideme do lesov, poď. Počkaj, vieš, týmto smerom, chalani. Cez pieskovisko. Au, ty kokot! Au! Do piče! Som bosý, ty kokot, vstúpil som na niečo, do piče! Podri sa, mám celú rozebanú nohu. Daj mi tenisky do piče, prosím ťa. Vstúpil som tam, kurva, na klinec, nevidíš ho? Máš domenú nohu? Hej, mám rozebanú nohu jak kokot. Daj mi tenisky, rýchlo. To by jebe, vole. Daj mi tenisky. Hej, počkej, musím ti udělat nohu. Hovno, máš zlomený nohy. Nemám. Dík. Som v pohode. Môžeme ísť. Môžeme ísť. Takže zaujímavé o tenisky, ľudia. Ľudia, takže počúvajte. Viete, aké je z tohto plyne ponaučenie? Ponaučenie. Keď budete chcieť proste tenisky a nemáte na ne peniaze, prídi normálne pred Nike, vyzuj sa, padni v predajni na zem, ty kokot, a povedz, že si na niečo vstúpil, že potrebuješ rýchlo tenisky nejaké. Že ťa strašne bolí noha. A kamarátko, zadarmo teniska. Poďme. Kurva, ty si čurák. Dobre, poďme tam. Poďme, hľadáme Sávo, chlapci. Poďme. Že to je čurák, to zajebem. Chlapci, takže... Nie, počúvajte, chalani. Hej, nie, že teraz budem správať, že 40 ľudí bolo pred Reebokom a chceli one tenisky. A že si aj vyberali veľkosť, ty kokot. Zajtra v správach 40 ľudí, ty kokot. Ako do piče.